escritora nás ovlivňou. To asi budeme mať veľmi rada. Ahojte, dobré ránko, tak ja už idem práve do práce, lebo práca šľachtí. A uvidíme sa asi až po obede, lebo budeme piec cheesecake, keďže zajtra moja najlepšia kamarátka Katka narodiny. Takže mám pre ňu také prichystané prekvapenie. No už je 5 hodín a ide opäť cheesecake. Recept na ňo vám dám tuto aj do popisku a idem teraz robiť karamelový cheesecake. Ale vyzerá strašne veľko. Ale pritom je takáto je, takýto je ten pes. Takto veľký môj môj. Bože, úplný vlčak. Takže cheesecake je už napečený. Ja ešte pod neho zatiaľ dám túto prskavku, petardu, ohňostroj, whatever. A ešte mám pri nej také blahoželanie, tam ono tie potom fotka, poukážka a prianie, no proste darček. Je teraz nejako pred 11:00 a ešte dostrihám video pre Katku na zajtra ako prekvapenie, lebo spolu s babami natočili video pre Katku, také nejaké blahoželania a hlavne také kamarátky, ktoré s ním zatiaľ nebudú môcť byť. Takže to dám nejako dokopy a taktiež som aj oslovila také nejaké obľúbené baby z internetu, napríklad Kristianku Koňu, alebo tu nás sú baby, nie sú vlastne letušky z Dubaja, veľmi zlaté baby. Som veľmi zvedavá na Katkinu reakciu. Ahojte, dobré ránko, máme ďalší deň z streda a je to deň Katkiných narodenín, takže pozerajte ďalej, bude ako prekvapko, ktoré vlastne sami neviem, ako dopadne. A navaľovala som sa práve, lebo budem točiť video, už vlastne druhýkrát to isté, bumping z hol, lebo prvýkrát no, vzala som strašne, popravde. Takže som ho vymazala a idem tam točiť znovu. Jop. Ale chcem dneska toho, mám ešte veľa na práci, chcem toho veľa postihať, takže video natočené. No aj takto to občas vyzerá po natočení. Aj takto to občas vyzerá, že tu mám košielku a tu mám pyžamo. 11 hodín a prišiel práve kuriér a doniesol mi balík. A teda, aby ste boli v obraze, tento balík mi prišiel z Valach shopu. Je to vlastne slovenský e-shop z východného Slovenska, ako ja. A oni sa vlastne špecializujú na také slovenské výroby, okrem iného. Ich obchod nájdete dole v popise videa. No ja sa cítim, že fakt som to niekam dotiahla, že akože dostávať oblečenie je fajn, ja mám modu veľmi rada, ale už kusto ma jedlo. Takže ideme to postupne vybaliť, čo tam je. Tu sa ma nepamätám, čo som všetko naobjednávala. Keksičky, špaldová kaša, cviklové cestoviny, jablčný ocot, že vraj tento je veľmi dobrý na trávenie. Oni mi nové poslali aj chlast. Chápete to? Tak z toho sa teším riadne, ešte aká lapinky má. Ja som si vybrala čokonát, takže malo by to byť arašidové maslo. Uvidíme, ako to bude chutiť. Piškotky, cicer, čokoládku, to je tá ich pravá, biela. Ó, mňam. Lekvár, višňový, bulgur tmavý, choco cream s medom. Takže keby nutelka s medom. Ježiš. A ešte. Ešte tam keksičku. No, teraz to môžem ísť zase niečo skladať. Ale najskôr niečo ochutnáme určite. Neviem teraz čo, ja som taká ochutnávačka, ja by som radšej všetko pootvárala a poochutnávala, ale budem robiť aj niečo z toho, nejaký recept z toho, takže uvidíte to ešte v tomto vlogu, ale ideme niečo ochutnať. Ochutnáme určite nutelku. Ja sa svoj nerobím, ale je to to. Ako to mám popísať? To sú také ako
tých, tých fajných croissantoch, šandalských, čokoláda, ktorú tam majú. Prosím, veľahšia doživotne mi poslať jedlo. Mňam. No, ďalej ochutnáme... Čo? Lekvár. Nezmeníme chuť. Višňový, hej? Mňam. Je trošku kyslý. Ale no, nie je tak nadšenie ako z čokolady. Ešte chcem ochutnať to arašové maslo. Všetky tieto veci pozerám. Veď aj tak z toho budem dávať do gurtu, do smuty, tločkám. A je to spojenie kešu a čokolady. Ja som mala rozkošu natierku z DM-ky a bola by mi podobná. Je to dobré. Úplne tak vločkám. No. Zmyšľam, že ochutnám tú onu. Bude aj tak dneska jedna oslava, nie? Že by som si ľúpla. A neviem, že ešte budem šoferovať. No, dám si to pri inej príležitosti. Idem sa teraz naobedovať. Alebo zjesť tú Nutellu. Takže ste mi nemohli povedať, že tu som špinavá. Prasiatko. Takže ja som už ready. Darček už zabalené, prekvapko je pripravené, ideme pre Radku a ideme na to. Je to nejak koláčik. Židu! A keď otvárajú dvere vidieť, tak deťko spíva. Veľa šťastia, zdravia, veľa šťastia, šťastia, zdravia. Zložka nefunguje. Ďakujem. Hore zapalíme tam. Pustite nás dnu. Pozornosť. Ruky, počkaj, tu položím. Serus. Vy, aké nebudú dobré zabary, nezabiješ ma? Nie som professional vlogger. To nepojde, ty... Už nie, už tam mám byť tak hrot. Tak... Ale je to tu. Ale je možnosť, to má ešte aj naopak. Tá určite je to naopak. Hej, toto tu, ne? Áno. Dobre, nevadí. To má... Vadí to, ja zžerem. Vieš, tak by toto až udržala. Katuška, všetko najlepšie! Bože! Čo máš vypúť? Niečo aj dlho vidie v týkoch koci. Taká šalená tá chovi. Niečo je. Viete, aký potom bude smrad? Už asi tuší, jak po tebe. Takéto milé prekvapko, tvoja najlepšia kamoška Pienka mi písala, že či by som ti mohla poslať pozdrav. Tak mi to prišlo úplne krásne, taký nápad. Tak by som ma chcela obi vlastne ešte pozdraviť, že ste perfektné, že máte také krásne priateľstvo a Kati, užij si svoj dnešný deň, pozdravujem ťa. Tak, poka tu Lenka, ja ti všetko pozdravujem. Jaký krásne. To bylo výhodné. This is all we need. You follow me to make believe and make your dreams come true. To si včera robila. Áno. Ja som ti hovorila, že si akože robím jedlo, tak to som ti robila cheesecake. No, tu nám máme a birthday girl. Ako zdiš, ako 23 ročná. Koza, starená. 23 ročná. A Radka už má dávno 23. Ty si tam pohode. But to bude vám stále 22. Ďakujem aj za prekvapenie. Ja som mladé mesko. No z... Nemá za čo. Dúfam, že potešila. Dobre, Katka, na tvoje. Ďakujem. Ja som jenom zabudla. Ale Radka je na moja spolužiačka ešte zo základnej školy. Ahojte. Ale nasadíme sa mi nekamaráti, lebo ja som bola taká...
Jedným slovom slušňáčka. Presne tak. Sme boli taký mimo zákon. Mhm, hej, ja som bola taká pro zákon. Ale rebelstvo, on si našlo svoje rebelstvo. Mhm, áno, našlo si svoju daň všetko. Takže sme sa spojili a sme jedna duša. Dobre, ideme piť, čaute. Nevis, Nevis, toto je Nevis. Čo, povedzte niečo, že sledujte Bianku a tak, no. Lajkujte, šerujte a zdieľajte, sledujte hlavne. Mhm. Like, comment, share. Už prišla Katkina mamka, musím ísť sme čtoky. Čaute. Nikdy nepoužívaj konfety a pizzu. A Radka, na budúce porozmýšľaj, hej? Oh. Nekombinuj, skús porozmýšľať na budúce. Prečo taký je zlý obraz? Zlý obraz? Nikto nenosí rúška, okuliare mi padajú. Padá, tá Bianka sa chcia bez... S. S. Pardon. S. Ofinou. Čiže máme už štvrtok, je... Je ráno, nejako pol... No ráno, pol 11. Včerajšia oslava dopadla úplne fantasticky. Katka sa veľmi tešila, trochu aj plakala z toho videa, takže som bola veľmi rada, že takto super dopadlo. Máme nejaké zábery, ale čo som ich nevidela a úplne neviem, či budú hodné zverejnenia a nejako reprezentatívne, takže to ste vlastne už mali možnosť vidieť, čo som povyberala. Teraz sa chystám ešte do Katky, lebo sme sa dohodli, že ešte prídeme na návštevu. A ono tak asi v tom vlogu bude vyzerať, že mi každý chodia balíky, alebo neviem čo, ale mi naozaj chodia balíky reálne asi raz za mesiac. Prišiel dneska kurier, donesol mi ďalší balík stopánkové, takže vám ich rovno ukážem. Ojej, to je krásna farba, ale v topánku majú naozaj nádherné topánky, úplne všetky a také tie teraz novinky. A ja som si nevedela vybrať pôvodne, že aké vlastne chcem, tak som im poslala dvojo párov topánok, ktoré som si vybrala, že nech mi oni vyberú a vybral nakoniec tieto, takže idem vyskúšať, dúfam, že mi naozaj sadnú. Sadli, teším sa, úplne krásna farba, zdajú sa celkom pohodlné, takže... Vymyslím im nejaký outfitík. Dobré ránko, je piatok a ja si idem dať tento jablčný ocot ráno na lačno. Jedna čajová lyžička s 3 deci vody. Tam idem nafotiť outfit. Tu boli jedné z prvých outfitov, ktoré sme fotili na blog. Boli tu na, pri tomto Kere, ja neviem, čo sklonie, aj tu. Ja som prišla pred asi hodinkou domov. Outfitom je tak šťastne nafotený, dúfam, že to bude fajn vyzerať. A ja pomedzi to, ako točím tento vlog, tak točím dneska, keď som doma, aj také variace video, také zľavé recepty. A ešte som si robila takúto krásnu mandľovú kávičku. Video a som myslela, že celkom dostávam, už mám záberov. Aj opäť je taký vlog z tých 4 dní, takže tu na v piatok ho teraz rovno aj ukončíme. A určite mi napíš, či sa vám páčila takáto forma vlogov, či to mám robiť ďalej. Mne to bavilo. Takže možno aj budem robiť ďalej. Určite mi dajte like, komentár, odber. A dole v popisku dajte moje sociálne siete. Idú motorky. Majte sa ďal pekne. Ahojte. Sledujte hlavne.